chlapci, my s peniazmi vyzvieme, len sa s nimi nevieme vrátiť späť. Sme boli priatelia na dovolenke, že? Povedz, že sme boli na dovolenke. Áno, hovorím, boli sme na dovolenke. Boli sme v Turecku, to je taký Dubaj z AliExpressu pre Slováko. A bolo fakt veľa Slovákov, aj na keď sme pri tej dovolenke, počujete, ja poviem toto národu celému, nenoste magnetky. Lebo to už, keď idete na dovolenku, poznáte to každý. Dones magnetku, dones magnetku. Na čo tie magnetka z mojej dovolenky, na čo? Chápete, ani mne to nenoste, však ja mám plnú chladničku miest, na ktorých som nebola. Na čo mne to je? Príde návšteva, vieš, pýta sa, aha, Paríži, si bola v Paríži. Hovorím, ja nie. Môžeme zavolať kamarátke, nech ti porozpráva, ale... Ale veľa ľudí sa pýta, že ako sa tak zasnubujú dvaja komici, tak ja vám poviem. My sme tak išli večer, pri mori zapadalo to slnko a my sme tam tak kráčali a on mi hovorí, že spravím ti, že takú fotku, že s tým morom tak od chrbta, tak ja som sa hneď tak otočila a hovorím, ale dobre to foť, tie faldy tam mám, tak niekto tam nemám. Prvýkrát fotíš, alebo čo, že nevidíš mi to, povedz, nie, tak ja som sa tam vystierala až do vesmíru, nech to tam nemám pokrčené. A keď som sa otočila, tak on tam už kľačal. Tak sa pýtam, kde je tá fotka? Tento rok následujúci to bude náročnejšie s peniazmi a aj muži budú konečne počúvať to, čo my ženy. Počúvame, že nevieme robiť s peniazmi, nevieme šetriť, nevieme vy s peniazmi. Chlapci, my s peniazmi vyzvieme, len sa s nimi nevieme vrátiť späť. maličky problémy. Lebo my máme trošku taký problém, že s nami tie peniaze hovoria, hej? Ja neviem, prečo si vybrali ženy, možno preto, že sme inteligentnejší, aj neviem. Ale ja keď mám tú 100 eurovku, ona sa so mnou rozpráva. Ona mi hovorí, rozmeň ma. Aby mohli moje detičky ísť do sveta. A ja keď môžem, ja pomôžem. A ja keď niečo kúpim napríklad domov, ja tiež chcem prísť domov sa pochváliť, ale nie. Ty žena, ty kúpiš si nejaký, kúpila hypoalergenný, neviem, aký antistatický vankušik, prídeš domov a príde výsluch. Koľko to stálo? Na čo nám to bude? Nemáš už také? Vtedy, jak si myslíš, že tvoja žena je slabá v matematike, zabudni, tam sa načítava vzorec. Tam ide, že reálna cena, minus riziko hadky, minus povolený budžet na hovadiny. To sa celé zaokrúhluje s milosrdnou lžou na spodok. Tam sme niekde na polovici reálnej ceny, jak sa dá nahlasiť, jak nie ešte raz. Takže ja sa teším, že si toto vy, chlapci, vyskúšate celý rok s peniazmi. Bude to ťažký rok, ale viete, čo ja mám rada niekedy, keď dopredu vieme, čo nás čaká, keď niekto povie tie zlé správy na začiatku. Elektrika ide hore, plyn ide hore, republika ide hore. Treba sa trošku, aspoň sa človek vie tak pripraviť. Je to zvláštne, že to robím takto pred ľuďmi, s pohárom vody, pretože väčšinou naša motivácia, prečo sme sa vôbec na stand-up dali, a ja takisto priznávam, je alkohol. A robím to teda, pretože mám rada víno a nemám veľa príležitostí vypiť si, keďže mám dve malé deti a jedného malého muža. Tak keď som sa dozvedela, že stand-upy sa robia väčšinou po baroch a po nociach, tak sa mi to veľmi páčilo a väčšinou dokonca máte na bare účet, čiže si môžete toho vína dať úplne koľko chcete. A je to podľa mňa aj veľmi výchovné, pretože keď idem do roboty okolo 8 večer, deťom poviem, že ide maminka pracovať a keď prídem okolo polnoci domov, tak vidia, že maminka je narobená. Takže aspoň vedia, že proste práca nie je len tak. A myslím si, že zase akože decko vína nikomu neuškodí, hej, ja mám dve decka, môžem si dať dve decka. Nie, to som hovorila, keď som kojila. Teraz už nekojím, takže viem, že vypitá je sedmička, veselá je mamička. Z
so stand-upom som začínala s Janom Gorduličom. On je vlastne STVčková tvár, známy ako poštár Janko z Pošty pre teba. On o tom strašne nerad hovorí, preto o tom stále hovorí. A na ňom sú rôzne názory, ale málo kto o ňom vie, že je to naozaj citlivý chalan a vymyslel napríklad jednu veľmi dobrú vec. Založiť zoznamku pre mentálne jednoduchších, ktorá by sa volala Pošva pre jeba. A... ono... Je to výborné, áno, Jano, zaslúži si potlesk, lebo toto je naozaj diera na trhu. My sme to aj ponúkali po televíziách, len problém bol, že sa nám aj prihlásilo strašne veľa chybov. Len pošli žiadne. Ja by som sa aj prihlásila, len teda, ako som vravela, ja už svojho doma mám. Teda manžela prirodzene. Ale nie len mentálne jednoduchší, aj mentálne zložitý majú podľa mňa veľký problém sa v dnešnej dobe zoznámiť. Mnohí sa uchyľujú k internetovým zoznámkam, možno to poznáte. Ja som na jednu narazila a nedalo mi to proste, prihlásila som sa tam, je tam hrozne veľa otázok hneď na začiatku. Prvá otázka bola, že aký je váš stav? A tam bolo na výber, že slobodná, rozvedená, žijeme oddelene, vdova. Mňa to celkom naštvalo, lebo mi to príde proste nefér, že tam nebolo, že vydatá. Lebo to čo je, hej, že vydatá žena už nemá šancu nájsť si partnera na úrovni? Akože raz mladá sprosta povieš áno a teraz do konca života? Drp, Jozef Mak. No ale proste prišlo mi to nefér, takže tak som dala vdova. Lebo tak čierna zoštihluje, tak nech nevyzerám na tom rande a krava. A celkovo si myslím, že rozvod detí traumatizuje, takže preto radšej vdova. Ja si myslím, že môj muž sa so mnou nerozvedie, pretože som mu povedala, že ak by sa teda niekedy rozviesť chcel, tak okej, ale v tom prípade deti ani neuvidím. Áno, deti ani neuvidím. Tuto veľa žien robí zásadnú chybu v týchto vyhráškach, že to používajú opačne, ale naozaj, akože to je aká vyhráška, hej, že nedám ti deti. To je na peklo, akože fakt. Mám kamošku, ktorá je rozvedená, keď ju vidím, jak zničená, vlasy odrastené, vyzerá strašne strhaná, vytrestala ho, nedala mu deti, jedno dieťa hojde na hojdačke, druhé krmi pribináčikom, ale proste ho vytrestala. Týpek na jachte 2 týždne po rozvode. Party najväčšia, takže nie, myslím si, že... Ja neviem, aké vy máte deti, ale moje deti sú naozaj náročné a niekedy to ide na mozog, hej, keď celý deň počujete iba mami, kde mám pyžamko, mami, kde mám papučky, mami, čo bude na večeru? Ako, môj muž je v kľude, lebo jeho sa pýtajú iba, otci, kde je mama? Čiže niekedy naozaj mám proste už nervy a fakt jediné svetlo na konci tunela je proste ten alkohol, hej, že si už predstavíte, ako večer, keď zaspia, proste tak si vypijete. A niekedy je to fakt aj nebezpečné, pretože ja som minule som robila dcere mlieko do flašky a sebe som nalievala víno a omylo som dala víno do jej flašky. Zašrobovala som to, ja som jej to dala skoro a fakt akože ona to skoro vypila a to mohlo dopadnúť tragicky. Ja som už nemala druhé víno. Predstava, ako večer na balkóne cuckám teplé mlieko k cige, tak to je fakt peklo. Takže týmto by som možno aj pomaly končila, aby ste si o mne nemysleli, že som úplne zver, tak samozrejme nepijem pred deťmi, hej, normálne keď si chcem vypiť, tak sa zavriem do špajze. Toto je napríklad princíp stand-upu, že my si tu strašne veľa vymýšľame, hej, že nie všetko je pravda, nemusíte volať sociálku, normálne pijem v kuchyni, hej. Do špajze zatváram deti. Pekný večer. Luisa! Tak ja som vlastne začala robiť tieto stand-upy preto, pretože som potom 3,5 roku materskej dovolenky nadobudla pocit, že som vtipná. Ja totiž to dieťaťu kedykoľvek prdnem do brucha, teda ústami, hej. A to diecko sa proste šialene rehoce. A mňa to neskutočne naplňa. To je strašne dobrý pocit. Ja mám pocit, že rozdávam rado, že konečne niekto chápe môj humor po tých rokoch. Si hovorím, že možno teraz dotiahnem do slovenského sitcomu, že možno získam ota, že keď trošku priberiem, budem robiť reklamu na banku a tak ďalej, hej. Že ja v tom vidím perspektíva, musím povedať, že ma to teda neskutočne naplňa niekoho rozosmievať. Naposledy som sa taká naplnená asi tiež cítila, keď som otehotnela. Ale skrátka, začala som sa tomu venovať pre toto. Navyše som teda aj trošku zdementnela ešte z toho kojenia, ale to už mi asi ostane navždy. A napríklad minule, takto s takým pocitom som odchádzala z domu, že viem ľuďom rozdávať radosť. Som stretla vo výťahu nášho suseda. Sa mi zdal nejaký smutný, tak som si pod neho kľakla.
Vyhrnula som mu tričko a prdla som mu do brucha. Naozaj neviem, kde som spravila chybu, vôbec sa nesmiel. Ale napriek tomu mám pocit, že som mu pomohla, pretože odsedy chodí po schodoch a bol dosť tučný. Tak... Ak by to teda ešte náhodou niekto nezachytil, tak ja mám dve deti, dvojičky, to znamená, že mám dve deti jedným brzom. To znamená, že sme si raz brzli a máme z toho dve deti. A viete, ako sa hovorí, že sú také momenty v živote, kedy vám tak na chvíľu zastane srdce, mi sa to vlastne stalo v momente, kedy som bola u gynekologičky, ktorá ma vyšetrovala takým tým interným, slušne poviem, takým tým ultrazvukom ženy, viete. Taký ten, pri ktorom si uvedomíte, že skutočne ide viac o hrúbku, než o dĺžku. A teraz sa tak vo mne ňúra. A pozerá sa na ten monitor a robí také, že... Teraz neviem, že či ma tá blondka vyšetruje, alebo so mnou flirtuje. A pýta sa ma, že už vám niekto gratuloval k dvom srdiečkám? Jež ty kokos, to je jaké dle, že mi to k srdcu dočiahne. Teraz som sa zlákla, že mám nejaký vážny kardiovaskulárny problém. A ona hovorí, blahoželám, čakáte dvojičky. Ľudia, to je, ako sa hovorí, že pred smrťou sa vám premietne celý život. Presne také niečo sa mi stalo. Dva nové životy v maternici, smrť v očiach, hypotéka na krku, kariéra v prdeli. Na to si hovorím, ty kokos, čo keď čakám ďalšie twinsky. Tak som kričala na svojho muža, ktorý bol v čakárni, nech okamžite príde a s plačom som na neho zaziapala, že ako si mi to mohol urobiť? A on, že však tak, ako si chcela. Takže... Takže ja by som vám naozaj všetkým chcela poprieť nechránený sex, nech v tom nie som sama a musím teda skonštatovať, že asi jedinou nevýhodou materstva je to, že detská kozmetika je alkohol free. Ďakujem vám. Kristína Farkašová. Ďakujem. Priatelia, vám na úvod poviem to, čo som už hovorila. Ja som Simona, som komička. Tým, čo budem hovoriť, nechcem nikoho uraziť, ale ak sa mi to podarí, budem rada, samozrejme. Ja si zarábam tým, že hovorím o problémoch. Našťastie o svojich problémoch. A vždy, keď idem takto hovoriť o tých problémoch, si hovorím, že bude to tých ľudí zaujímať. Že ja zase idem o problémoch točiť. Viete, čo si ja vtedy uvedomím? Že my sme Slováci. Chápete? My sme Slováci. Problémy sú naše národné bohatstvo a možnosť sťažovať sa to nám nikto nezobere. Chápeš? Ty tu na Slovensku, ty keď nemáš problémy, ty si tu nikto. Ty keď nemáš exekutora, hypotéku alebo aspoň zdravotný záznam, ty si spoločenská nula. Ty čo chceš stretnúť suseda, on ti povie svoje problémy, ty čo mu povieš? Že sa máš dobre? To sa nerobí. Ak sa máš dobre, tam šmýkaj do Rakúska. Nám tu priemery kazy nebudeš, hej? Lebo to není len tak, že ti problém príde sám. Problém nepríde sám. Problém, ktorý príde sám, to je vzácny problém. Preto si stále vážime mužov, hej? My naozaj na tých problémoch treba robiť. A ja vám poviem, ako na to. Priatelia, no normálne ráno k doktorovi do čakárne. Tam sú tie babky s tými fialovými vlasmi. Nie, oni nevadí. Ja mám rada. Ja sa tú fialovú snažím dosiahnuť, hej? Ale oni tam sedia, oni sú nahnevané. Oni ťa neznášajú za to, že pravidelne dýcháš. Tam v tej miestnosti je toľko laku na vlasy, že tam keby jedna tá babka vyťahne zapalovač, tam to lieta. Tam to lieta. A toto je ten terorizmus elegantnej forme, vieš? Nie, jak vraveli, že už idú imigranti, že budú kradnúť prácu a znásilňovať ženy. Sľubovali a kde sú? Čakáme, hej? Aby sme teda prešli k tým problémom, priateľa. Mojím najväčším problémom je to, že som žena. Hej? My ženy to máme ťažšie, chlapci. Pán Martin, uvedomujeme si. Máme to ťažšie. Ja to viem obhajiť. Ja som napríklad rodila, hej? Preto nevyzerám, že mám 26 rokov. Lebo žene po porode sa počítajú roky ako psovi. To je, že...
plus 7. Chápeš, to je nespravodlivé. A pritom, my ženy to máme ťažšie a pritom dokážeme veci rovnako dobre ako chlapi. Niektoré dokážeme urobiť aj lepšie ako muži, napríklad seba. A... Ja vám poviem príklady, to začína ráno, to začína ráno. Muž sa zobudí, to je všetko. Ty, žena, ty, jak sa zobudíš, ty, jak máš tvárový zámok na mobile, ani ten ťa neprečítá. Ty musíš okamžite niečo robiť so sebou, lebo si v prdeli inak, chápeš? Tak toto my máme. A my sa potom pýtame, že kde sa to tým ženám berie v hlave, my im to tam dávame, jak dievčatkám. Čo dostane trojročné dievčatko na narodeniny, viete? Kuchynku dostane. Alebo taký malý vysávačík, že povysávaj túto potatovi, čo natrusil, rovno mu hoď pivko z chladničky. Nech sa učí od malička, potom ťa vyženú do sveta a ty hľadaj sebavedomie. A tam zistíš, že je to nespravodlivé, lebo my ženy nemáme to, čo máme mať a máme to, čo nemáme mať. Ja vám hneď poviem, obočie. Ja sa ráno zobudím, ja nemám. Ja 15 minút tam s Pythagorovou vetou, kružidlom si kresím, aby som mala rovnaké. Chlapi tento problém nemajú. Celulitida, ľudovo povedané pomarančová koža, ja mám takú, že by som narobila fresh pre celú armadu. Chlapi nemajú, hej? A potom majú chlapi? Jako ktorý? Som rada, že sme sa už posunuli aspoň v tomto. Ale naozaj, že my potom hľadáme to sebavedomie a už skúšame všade. A ja, však sa pozrite na mňa, vidíte, že ja som veľké dievča. Krv mlieko ešte niečo navyše. Aj som hľadala to sebavedomie. Vy si myslíte, že ja ho mám, ale ja som teraz stiahnutá, jak Tutanchamon. Vy nevidíte nič, hej, stiahovacie pančušky. Ja som si myslela, že mám problémy so štítnou žľazou, čo mi tak oči vyskakovali. A to tie stiahovacie pančušky. Ja som stiahnutá, ale to, keď som že doma na voľnobeh, to sa hýbe. To sa hýbe. To vyzerá, že ja v kuse tancujem vaka vaka, hej. Normálne od popasa dole Shakira na kokaine, hej, to normálne to stále musím zastavovať. A potom sa pozrieš ešte na internet. Tam chlap dá žene po zadku, nič sa nepohne. Mne dá šporiti, druhá polka ti dá, že high five, kámo. Ďakujem veľmi pekne, si skvelé publikum. Takže čaute, ako ste počuli. Ja som ozajstná imigrantka naživo, už bývam na Slovensku 7 rokov. A ako som vravela, že čím zhoršujeme gramatika, lepšie som akože alkoholička. Tak. Lebo keď sme prišli na Slovensku, tak moji rodičia mi hovorili dva veci, hej. Ukradni im mužov a ukradni im prácu. Tak. A mala som frajera z Košic, ktorý sa rátal ako Ukrajinec v Bratislave. Som vám zatiaľ ukradla také krásne pracovné pozície ako prekladateľka z perštiny do angličtiny alebo z perštiny do slovenčiny. A prepáčte, viem, že všetci to zvládnete, to je akože druhý oficiálny jazyk na Slovensku, takže sorry, prachy, viete. Tak a druhá pracovná pozícia, čo som ukradla, je vlastne iránska komička, to som si ukradla Petrovi. Vlastne, keď sme prišli na Slovensku, až vtedy, keď sme prišli, som si všimla, že som fakt malička. Alebo ako moja mama hovorí, že vždy, alebo stále ďaleko, proste. A ja si pamätám, keď som prišla na Slovensku, tie automatické dvere ma nevidia, proste. Vždy musím čakať, kým príde niekedy, ak niekto so slovenským pásom, tak ja tak to za nimi tak behám. Je to hrozné, akože. Alebo tie automatické svetlá na vecko proste ma neuznávajú. Fakt. Takže nie som normálny človek, tak to musím sťať, hej? Hrozné. A akože ja som síce malička, ale som aj slabá. A tak to som už vedela od malička, že som slabá, hej? Akože ja nevyzerám ako úplný gangster, neviem, čo vy na to, ale ja som už vedela od malička, že som viac menej slabá. Tak ak chcem niekomu ublížiť, tak musím to robiť psychicky. A ja si pamätám, asi keď som mala, že 7 alebo 6 rokov, tak sme hrali so svojím bratom, akože s hračkami. A on otrhol hlavu mojej Barbie. A on že, ups. Tak ja som sa postavila. A som behol do dvere. A som padla na zemi. A potom príde otec zase, že čo sa tu deje pre Allaha živoho, čo to robíte?
že... Ja sa postavím, že... Otci, prečo ma nemiluje môj brat? Môj otec, že čo? A môj starší brat, že počkaj, čo? A ja, že prečo mi ma hodil do dvere? On si dostal bitku. Takže odporúčam, aby ste sa nezahrávali so mnou. Lebo vbehnem do dverí a vám pokazím celý život. Okay? Ďakujem vám veľmi pekne. Merci.